Slovenským firmám už niektorým teda praskli nervy a objavila sa prvá, ktorá Slovensko zažalovala na Európsky súd pre ľudské práva. Firma žiada odškodné vo výške 2 milióny eur. Európsky súd žalobu prijal a bude sa s ňou teda zaoberať. Legislatíva o poskytnutí pomoci podnikateľom, ktorí museli počas pandémie zatvoriť prevádzky, bola už kompletne pripravená. Takzvaný odškodňovací zákon pripravilo ministerstvo hospodárstva. Agenda neskôr prešla pod ministerstvo financií a to v tejto veci stále nekoná. Ministerstvo s podnikateľmi vôbec nekomunikuje a žaloby na Európsky súd sa chystajú podať stovky vraj, teda stovky ďalších firiem. Tak ministerstvo financií má vážnejšie. Neprebiehaj sa. Povedal, že len dva razy chce byť prvý. No, už som vyšiel. Už bol. Olinka počítala doteraz. Áno, ja som rátala, dva razy si bol prvý, teraz idem ja. No, ministerstvo financií má oveľa vážnejšie starosti, ako sa zapodívať nejakým odškodňovaním firiem. Oni musia najskôr spočítať ľudí, ktorí sa dajú očkovať Sputnikom, potom to musia vynásobiť a kto už druhý, prosím vás pekne, má na to väčšie právo ako ministerstvo financií, kde sa s tými číslami zapodievajú. Ja v tej otázke nerozumiem rovnako ako tomu, čo si teraz ty povedala. Ja ti to vysvetlím doma. Na čo sa, kvôli čomu oni žalujú Európsky súd pre ľudské práva? To som nepochopil. Oni žalujú teda... Že bola pandémia, alebo... Že nedostali žiadne odškodné, hoci to ministerstvo hospodárstva to pripravilo a potom to posunulo na ministerstvo financií a toto zastavilo. Čiže nedostali tie peniaze. A netreba žalovať ministerstvo? Tak podľa mňa ministerstvo. Ale teraz žalujú. Ktoré? No financí, tak lebo ty... Ty vieš, čo pripravili na tom hospodárstve? Ja neviem. Každé ministerstvo. Ale jedno je isté. Jedno sa chytí. Jedno je isté, že oni žalujú. Každý chce byť odškodnený. Napríklad, všetci by sme mali byť odškodnení, ale ja sa pýtam, kto to má zaplatiť. Lebo toto, či už vyhrajú súd, alebo budú odškodnení, to platíme my všetci. Preto treba zvýšiť dane. To by som ale nie všetkým. Nie všetkým. No tak nás som nemyslel. To budú krásne príspevky na Facebooku. Ale žalujeme všetci sami seba, že sa neodškodníme. Ale nie. Nemôžu teraz to žiadať od ministerstva financií. Tak Igor má teraz inakšie problémy, chudák. Zháňa šampón pre mačku, celý jej minul za 800 eur. S takýmito talafatkami za ním chodiť. Nie, on sa naserie odíde. A čo potom my tu bez neho? Vážne, nechajte to tak ľudia. No. Teraz budú lepšie tie príspevky. Ale počúvajte, lebo... Ešte je dôležité, že ako to, tú žiadosť, či ten úradník, hej, na tom Európskom súde, kde ju položí. Viete, či ju dá na vrch, alebo na spodok. Lebo ak si pamätáte, vo viacerých aj českých komédiách, aj našich bolo také, že prišiel človečik na bytové družstvo, doniesol žiadosť, úradník šup na spodok, človečik otvoril koženú taštičku, vytiahol fľaštičku, šup do stredu, tú žiadosť. A toto aj na Európskom to hovorím, že toto asi tam neplatí, že ak ju dá dole, tú žiadosť, ten úradník tam, tak sme stratení. Tak je dole. A kým prídeme hore, kedy sa to dalo fľaštičkami vyriešiť? To sme teda dopracovali.